Čaute ľudia, vítam vás pri novom ďalšom videu. Dneska hráme My Farm a jak tu vidíte, práve bol nový update a máme tu úplne nové veci, takže idem vám ich všetky ukázať. Takže prvé, keď pofarmíte, tak za chvíľku by ste mali dostať... Aha, teraz som dostal napríklad chovienko, hej? Tu, alebo worm, starú tupánku a to, čo som už hovoril. A keď pôjdete tu ku predajcovi, tak tu vidíte, že môžete predávať už aj seedy, takže máte, že je to rozdelené, hej. Potom veci, ktoré ste našli, čo 1000 za jedno hovno je celkom dosť dobré, čo si sa dá ako keby sa dá popredávať. A potom produce. Produce nemám ešte žiadne, ale keď pôjdete do buildings, tak tu sa dá kúpiť oven. Oven sa môžete placenúť kde chcete, takže ja by som to asi placeol 5 minutes later. Tunak. A keď môžeme, jak tu vidíte, že 30 tej pšenice, 30 pšenice nafarmiť, to bude ľahkovka, máme. A teraz, keď to tam dáme, už máme 43, tak môžeme si to tunak dať a to sa pomaly iste sa to spraví. Jak tu vidíte, tu máte aj timer, že 15 sekúnd sa to robí a budú pridávať aj lepšie, ale to ešte nevieme, jak budú vypadať, lebo ešte to nepridali. Ale tu, teraz si to môžeme zobrať a dostali sme chleba. Z chleba môžeme predať a dostaneme 600, hej? Takže tak to funguje. Takže okrem tejto peci a týchto treasures není zatiaľ nič, ale mám pocit, že pridali ešte veľa týchto, napríklad Dragon Plan a Crazy Seed Bundle. Crazy Seed Bundle tu nebol, ale Super Seed tu už bol a tento Spin the Wheel tu tiež nebol. A potom ešte tento Buildings. A hej, to je asi všetko, takže ľudia, toto by bolo všetko pre toto video, dúfam, že sa vám to páčilo, nezabudnite hodiť like, odber a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.